Rych. Piče, skurvené vyjebaná hra! Nie! Piča pojebaná skurvená! Vy kokot! Zden... Piče! Ja niečo rozjebem. Nie, necho tam, rašuj to. Piče! Kurva! Vyjebaná súka skurvená! Vypadni. Ešte kto to bol? Skurvenej! Ja som F6, ja som medzi 6. Piče! Čo mi dal za hlavu? Ja to jebem, nehrám to. Hráš mi... PIČE! Ty kokot skurvený vyjebaný, počúvaš ma? Ty buzerán, ja by som takú najebal. PIČE! Bčko. Jeden. Za autom. Vy priebaní, dajte mi pomôcť. Ty kokot! Skurvený, to čo mi dal? Ja boli hlava. Ja to nechápem. Do piče! Skurvený, už ja niekomu najebem! To čo mi dá? Kurva! Vyjebaný kokot! Piče, zase mi hlavu, kurva! Boha! Plantujte. Jebem piču skurvenú vyjebanú. Nešiel pri šachtu. Moku, ja. To čo je? Kokot skurvený vyjebaný. To čo dáva? Dajte mu report. Vidím, že len to kazím. Fucking bitch. Na, drmit. Čo? Kokot! Jebe ti to, čo bolo? Je tu na bečkový house. Kamera. Choď fakt do piče, ako ja to môžem jebať, ty kokot. Prešiel ma. Kokot, on ma prešiel! Chápeš? On normálne sadne do rozjebaného auta, kde hodím granát. To je raký retard. Čo som nič. Smokujem. Podles čistý. Pačko čisté. Bedom. Tebe nemíril, chápeš? Začíno na to nemal dať ty kokot. Kokot! Keď mi aspoň 10 000 kg, nie že o dolárov. Chod do piče. Kokot, drž piču. Ja neviem, ty kokot. Pištolkou, chápeš? Ja tu mám 100 chutilinu, tak to žebrák skurvený ma ide dávať nejaký kokotko. Silver 1 do piče. Počúvaj! Poď B, hej. Poďme B. Poďte. Tak som to hovoril. Chod do piče. ZAAAAS! Ty kokot! Chod do piče. Kryjem. Má report. Dobra, nemajú flash. Nemajú ten. Čo padlo? To čo je? Kokot pojebaný, skurvený. To čo bolo, ty kokot? Ja ho nedám odzadu do piče. Skurvený má report. On nemá ten flash, ty kokot! Či čo? Jebe ti? Vás zabil. Si ma zajebal, ďakujem ti, Lukáš. Ja viem, že to je
kokot! Taas Do piče. to streli! A prečo ide za mnou, kurva? To mi zdá. Ale to sú kokoti už! Fakt! Ale po do piče, toto je taká priebaná hra! Kokot skurvený, pojebaný. Vyjebaná pičovina normálne, ty kokot, to je tá brokonica skurvená. Môže byť. Môže toto kokot spraviť? Jeden je plenty a jeden na nule, hore. Ale ty priebaný prasiak! Nevravím ty kokot! Oni sú priebaní normálne! Drž piču ty kokot, skurvený, nebľač mi tu ty kokot! Jebe ti ready? Jebe ti? Ešte raz to spravíš, tak leftujem a ja už s tebou v živote nehrám, ty kokot. To čo je? Ale do skurvenej piče už. Tu je, Ríšo! Do piče, nie to pre... Kokot! Rozjebem tu niečo, prečo mi to healovalo, tá pičovina? Coming B, tu. Jebe mu! To čo mi jebo? Čo žilo? Voda? Pozri dozadu! Kokot! Mám nervy ako kokot, chlapci. Normálne mám nervy ako kokot na týchto žebrákov, ešte aj mojich. Dva sú Kokot skurvený, vyjebaný! nad nami, budú. Mám málo ten nad nami. Pojebaný... Kokot! Takýto flash dostaneme spičený, vyjebaný. Short jeden. Ešte. Nie sú čistí, nie sú. Ešte short. Nie sú. Mid! Kokot, skurvený, vyjebaný. Chlapci! Kokot! Už mal piče! Skurvenej! One box. Rozjebem tu niečo! I'm spotted. Aha. 74 v jednom ten koko dostal, dobre? Poď, ona nerobí nič, skurvená vyjebaná! Nerozbij mi joystick. To je môj joystick, ja si ho budem rozbíjať koľko... Nerob, aký Vždycky vravím, že... Počúvaj. To čo? Ja chyť... Pozor, uhni, musím si jem... Ty kokot! Skurvený, to jak chytil ten buzerant? Laco, čo tá drama? Hej, drachu. Kodo, piče, pojebaná hra... Skurvená! Ty kokot, poď sem rýchlo, svizo! Vyjebaný kokot! Pojebaný, chlapci! Koko jump it. Čo? Skurvený, to rozjebem tú pičovinu skurvenú. Chlapci! Resnite ma rýchlo. It's the crossbar.
Co? Piče skurvenej! No nič idem. Prečo som ich nezabil? Predo mnou Hunter. Tam, presne tam. Naľavo ďalší. Piče! Skurvenej! Zaz... Vypínam to do piče. Skurven... Chod do piče, ja to jebem. Kokot! Pečko ide. To čo je za skurvený timing, mi povedz. Kokot! Jak ze shortu. Žolo! To čo robí? Ty kokot! Dal si ho, pohoda. Počkaj, toto musím poskladať. Dobre. Čo skurvenej, vyjebanej! Short. Tento text, man. Piče! Skurvenej! Teraz toto poskladá, ty kokot. Mid, left, ešte. Ale do piče skurvenej! Prečo nikto není na tom mide, kurva? Kokot! To čo bolo do piče? Kokot! Long one. Zelený trén. On si to smokne a ešte hodí skôr a vypíše to. Ja som ani nevnímal, že niekto búcha. Ale chceš jedno? Nechcem. No už je v čekrach. Flešujem to. Tak nie je to že som si pomýval. Tak to vej stále! Poď! Nejdeme reprak. Však načítava to nie. Piče skurvenej vyjebanej. Prečo ten môj obranca skurvený vyjebaný beha dozadu, ty kokot? Žebrák! Zabijem. Ja, ty kokot! Prijebaný! Two guys short. Kokot. Skurvený. Áno, nie! Prijebaný! Kop! Skurvený vyjebaný. Žebrák! Nie! Nie! Piče! Nie! Nie! Lebo blokujú makrivky do piče skurvenej! Počkaj. Skurvené mopky pojebané! Banána, komči, čo to bolo? Je na... Kne, ty kokot! Nenávidím toto. Ty máš 6 HP, 6 HP, to... Kde mi odjebalo to? Flash! Flash! Vidím. Áno! Kokot skurvený! Bombu zoberte. Pojebaný! To čo? Tak ma... Čo ho žrali, fakt. Kokot! Prijebaný Laco zas! Kokot! Pojebaný! Akurát už som ho išiel hitnúť. Bol som. I'm gonna smoke top con. I'm gonna smoke top con now, smoking. He pushed mid again. Flashing D.